Čauko, ja ťa vítam pri ďalšom zaujímavom videu, v ktorom sa pozrieme na to, ako vyleštím auto došúchané, je to mimochodom Erikové Mondeo a došúchaný lak, ako vyleštím ja. No a potom to auto zoberieme do Pure Style, kde profesionáli si to auto zoberú do parády. Ľavú časť budem leštiť ja, pravú časť budú leštiť oni. Pozrieme sa na to, aký je rozdiel medzi amatérskou prácou, teda mňa, pretože ja s týmto nemám žiadne skúsenosti. Niečo som si vygooglil, dokopy za 15 eur sme kúpili v jednom hypermarkete prípravky na to, nejaké handričky, no a ideme to auto vyleštiť, je vyvapkované, teda je vyčistené, no a pozrieme sa najmä na to, aký je rozdiel medzi teda tou amatérskou prácou a medzi fakt, že profesionálnou, no a samozrejme aj, či sa oplatí investovať tie peniaze do profesionálov, lebo je evidentne jasné, že oni určite odvedú lepšiu prácu ako ja, ale ide tu najmä o ten rozdiel v práci. Poďme sa teda pozrieť na to, aký je rozdiel v tej práci medzi profesionálmi, no a mňa ako amatérom. Mali sme teraz, alebo použil som pastu na staré laky a škrabance za 5 eur od Cheronu. Máme tu od Cheronu, kúpili sme to v jednom hypermarkete, tiež za cca 5 eur autoleštenku, takže ideme už priestor, alebo teda čas, ktorú som vyleštil s pastou na staré laky a škrabance, čiže tie škrabance ako tak zmizli, ale nič moc, tak idem to preleštiť vyslovene leštenkou a uvidím. Sám som prekvapený, že jaký rozdiel, alebo teda zvedavý, aký rozdiel bude medzi tým, jak som to spravil a jak to bolo, no a samozrejme aj rozdiel medzi mojou robotou a Pure Stylom. Idem na to. Najčastejšie poškrabaná časť vozidla býva práve za kľúčkou, keďže tu pícháme kľúče, prstene, alebo teda prsty s prsteňmi. Je to tu tiež fakt doškrabané za tou kľúčkou. Vyslovene je to tu zase rozdelené na dve časti. Dvere síce máme na tri, kde jedna je vôbec neleštená, jedna časť je mnou leštená, ďalšia bude Pure Stylom. No a tu máme kľúčku na dve časti, kde jedna zase ľavá strana bude leštená mnou, amatérskou prácou, a pravá strana bude leštená Pure Stylom, profesionálnou prácou. Doleštil som jednu našu časť kapoty, ktorú som mal leštiť. Doleštil som dvere a kľúčku. Výsledok bude vidieť na záberoch, ako teda vyzerá kus mojej práce. Tu sa moja práca končí. Ideme chalanom do Pure Stylu, teda firma Pure Style, Pure Style, po to tvrdé I. Pre istotu to hovorím, keby náhodou niekto nevedel. No a ideme sa tam pozrieť a teraz dávam ruku, alebo teda prácu chalanom z Pure Stylu. Poďme na to. Nachádzam sa pred Pure Stylom na starej Ivanskej ceste 1/B v Bratislave a idem sa pozrieť na Mondeo, ako vyzerá, keď ho robili v Pure Style v porovnaní s mojou amatérskou prácou. Poď sa teda so mnou pozrieť na Mondeo, ja už sa neviem dočkať na to, ako bude to auto vyzerať. Ideme na to. Čau. Čau, vítaj. Ahoj. Wow, som z toho ohromený, to auto vyzerá úplne ako nové, no až na tú teda moju robotu amatérsku. No tak ešte to nie je v podstate dokončené, ale už čo to sa spravilo. Som z toho úplne očarený, tu si môžem všimnúť, čo som robil tú kľúčku, kde je najviac krabancov, tak moje také matné, také divné, aké by tam bola nejaká folia nalepená a túto vaša práca je úplne ako keby to auto bolo nové, taktiež aj na tých dverách je vidieť neskutočný rozdiel, bude to aj v detailoch vidieť. To jak sa vám podarilo, však ja sa normálne cítim zahambene, že čo, jak som to odplakal. A tak no, neurobil si to až tak zle na domácké pomery, bolo to
celkom dobre, ale dá sa to aj lepšie. No, vidím. Vidíme, že chalani v Purstale fakt urobili veľký kus práce, vyzerá to nádherne, nie sú tam vidieť aj pod svetlom škrabance, vyzerá to celkom pekne, no a moja práca vyzerá podľa môjho názoru OK, nebudem zase sa to zosmiešňovať, ale oproti chalanom z Purstalu som fakt amatér. Je to vidieť, že v tých domácich podmienkách si to nedokážem tak kvalitne spraviť ako Purstyle, ale poďme sa pozrieť aj na iné časti auta. Ako si mohol vidieť v predchádzajúcich záberoch, ľavú stranu kapoty som robil ja a pravú stranu kapoty robili chalani v Purstyle. Rozdiel je vidieť hneď na prvý pohľad. Tá pravá strana, ktorú robili chalani v Purstyle, nádherná, čistá, to auto vyzerá ako nové, možno nejaké ďobky miniatúrne od kamienkov sú tam vidieť, ale OK, to už samozrejme naznačil aj vek vozidla, má to auto 20 rokov, takže OK, to už nezmeníme, ale ľavú stranu, ktorú som robil ja aj pod svetlom, keď sa na to pozriem, je to stále doškrabané, sú tam také vlasy, škrabance, celkovo, keď si to porovnám, tú pravú a ľavú stranu, tak to, čo som robil ja, je také matné, vyzerá to staro, škaredo, a to, čo spravili chalani v Purstyle, to auto fakt vyzerá ako nové, úplne ináč, a som z toho fakt, že v nemom úžase. Poďme sa ale ešte pozrieť na ďalšiu časť auta. Stredový stĺpik, alebo teda pečkový stĺpik, je z plastu, vpravo nie je vôbec ošetrený, vľavo robili to chalani z Purstylu. Taktiež na prvý pohľad je tu vidieť znateľný rozdiel, kde časť, ktorá sa nerobila, je taká matná a časť, ktorá je vyleštená, je to nádherne čistúčke a dokonca odtiaľ to vidím aj kameraman na podraze, takže je to nádherné skoro ako zrkadlo. Časť, ktorá je za kľúčkou, je najviac používaná, je najviac doškrabaná z toho, že tam neustále niekto pichá ruky s prstenom alebo s niečím. Tá časť je poškrabaná. Ľavú časť som robil ja a sú tu stále vidieť také škrabančeky. Je to celkovo zase také matné, kde pravá časť, ktorú vyleštili chalani v Purstyle, je úplne nádherná. Je tu pôvodný fabrický lak a je to nádherne čistúčke ako nové. No a pri nasvietení je tu vidieť takú tú trblietavú metalízu. Časť, ktorú som robil ja, tak je taká matná, ako hovorím stále, ale tu sú vidieť, ak boli pásky, ako keby tu niekto nalepil fóliu a ako keby tu bola nalepená. Celkovo to auto sa trbliece a ja som to auto vôbec nespoznal, keď som to na prvýkrát videl. Normálne, keby mi niekto povedal, že to je iné auto, tak by som tomu uveril, že však toto není Erikové Mondeo, to musí byť niečo iné. Však vidíš sám na záberoch, ako to auto vyzeralo predtým a uvidíš aj na záberoch, ako to auto vyzerá, keď ho pak vyleštia profesionáli v Purstyle na starej Ivanskej 1/B v Bratislave. Auto už je na kompletku hotové, prešlo strojovým leštením, ako môžeš vidieť, taktože na záberoch auto vyzerá úplne ako nové. Podľa mňa, aj keď bolo nové, nevyzeralo tak pekne, ako vyzerá teraz, aj po svetle vidím, že nie sú tu vidieť žiadne škrabance, nádherný lak, čiže vyzerá to pekne, aj keď okay, nejaké tie ďobky od veku tu sú, ale celkovo je to pekne urobená práca. A keď si môžeš pozrieť na záberoch, keď som to robil ja v domácom prostredí s bežnými prípravkami, ukázali sme si ich na začiatku videa, tak celkovo tá moja robota nebola až taká pekná, tak ako Purstyle, čiže vidieť, keď to auto dám profesionálom, rozdiel je obrovský, je veľký, čiže oplatí sa investovať nejaké peňažky, keď chcem, aby moje auto vyzeralo takto pekne. Keď chceš mať takto pekné auto, navštív stránku purstyle.sk alebo ich rovno navštív v Purstyle na starej Ivanskej 1B v Bratislave.
No a pokiaľ tam nebudeš vedieť trafiť, jednoducho dám do Google Purstyle, on to nájde, pustím navigáciu a jednoducho sem trafíš. Správaj sa na cestách bezpečne, buď zodpovedný a vidíme sa pri ďalších videách. Čauko.